Zdravím vás, vítam vás späť na tomto kanáli. Moje meno je Jakub Dekýš, na tomto kanáli sa rozprávam všetko ohľadom investovania do akcií finančnej gramotnosti. V dnešnom videu sa pozrieme na akciový trh, čo sa stalo tento týždeň, pozrieme sa na nejaké novinky a pozrieme sa na inflačné dáta, CPI dáta, ktoré prišli v stredu tento týždeň, ktoré dosť a hýbali trhmi. Takže dúfam, že sa vám bude video páčiť. Ráno prosím dajte like, veľmi to pomôže tomuto kanálu a bežne do zdržania. Pomene na video. Takže americké akciové trhy skončili znovu negatívne tento týždeň. Pričom najviac klesol Nasdaq, ktorý klesol minus 3,93%, potom S&P 500 minus 2,39% a Dow Jones Industrial Average len minus 0,38%. Tento týždeň sme mali CPI dáta, ktoré prišli v hodnote 8,5%, čo bolo najviac od roku 1982. Tieto veľké údaje boli hlavne zapríčinené cenami energií, ktoré sa zväčšili o 11% z marca, čo malo napríčinenie hlavne vojna na Ukrajine, a celková cena energií sa zväčšila až o 32% z roka na rok. Takzvaný Core Price Index, ktorý nezarátava kategórie ako energie alebo jedlo, narástol 6,5%, čo bolo taktiež najrýchlejší rast od augusta 1982. Jedna pozitívna vec, ktorá bola v týchto údajoch, bolo to, že rast core indexu z mesiaca na mesiac bol iba 0,3%, čo bolo najpomalší rast za posledných 6 mesiacov, čo bolo hlavne zapríčinené poklesom cien ojazdených aut, ktoré klesli až 3,8%. Veľa z ekonómov a analytikov neočakávajú zlepšenie inflácie kvôli vojne na Ukrajine a taktiež lockdownu v Číne. Avšak niektoré inštitúcie, ako napríklad USB banka, ktorá správne očakávala CPI dáta na tento mesiac 8,5%, si myslí, že inflácia by sa mala od budúceho týždňa zmenšovať a mala by skončiť na 3,4% v decembri. Toto hlavne očakávajú hlavne kvôli tomu, lebo minulý rok v apríli sme mali už začala stúpať inflácia najviac, čiže ten základ v marci bol ešte ten základ malý, preto sme mohli vidieť tieto marcové údaje veľké, ale veľa z inštitúcií, veľa z investorov, veľa teda z analytikov, z ekonomov očakáva, že už ten base, ten základ v mesiaci apríl bol veľký, že už infláciu sme mali v apríli, takže ten náraz nebude až taký veľký, ale stále budeme vidieť veľkú infláciu z roka na rok, ale už bude vlastne dezinflácia, čiže tá inflácia nebude stúpať, ale bude klesať, ale stále tu budeme mať veľkú infláciu. Keďže to zanalyzujete alebo dáte na 12 mesiacov, tak by to bola stále veľká inflácia. Na tomto grafe môžete vidieť, že tá inflácia by mala už klesať, ale mali by sme mať teda dezinfláciu, ale stále by sme mali mať veľkú infláciu. Taktiež aj 3,4 alebo 3,5% v decembri, keď to zanalýzujete alebo dáte na ročné údaje, čiže to z 12 násobíte, tak je to stále veľká inflácia. Keď tieto všetky údaje spojíme s údajmi o nezamestnanosti, ktorá je už na úrovni, kde bola pred pandémiou, a taktiež to spojíme so štvrtkovými údajmi o počte ľudí, ktorí požiadali o podporu, ktorá je na najnižšej úrovni od roku 1968, tak môžeme vidieť, že ekonomika je stále horúca a investori očakávajú od centrálnej banky rýchlejšie dvíhanie úrokových sadzieb, čo sme mohli vidieť hlavne na zväčšení výnosu 10-ročných dlhopisov, ktoré vystúpili v piatok z 2,66 na 2,78. Naposledy, keď sme mali výnos na týchto dlhopisoch okolo 3%, tak PE pomer na Nasdaqu bol 17. Teraz je tento pomer 24, čo by nám mohlo dať možný 30% pokles, aby sa to dostalo na tú istú úroveň, aká bola v roku 2018. Alebo 15% pokles na priemerný pomer PE 21. Takže určite máme tu veľa vecí, ktoré teda sú negatívne v ekonomike. Máme veľkú infláciu a Fed začne dvíhať úrokové sadzby a taktiež začne znižovať likviditu v systéme. Tak ako to rozprávam stále, nič nové sa nezmenilo. Ale podľa mňa toto je veľmi dôležitá vec, lebo môžeme vidieť, že už z historického hľadiska je ten akciový trh nadhodnotený. A nemali sme tu minulý rok, Fed nedokázal zväčšiť svoje úrokové sadzby na 2,5, potom ich musel zmenšovať, lebo tá likvidita už v systéme nebola. Keď sa pozrieme na repo trh, tak tam jednodňová úroková sadzba vyšla viac ako na 10%, to znamená, že tam bol nejaký problém finančný, nejaký problém s likviditou a už vtedy sme mohli vidieť, že ten systém je narušený, ten finančný systém je narušený a práve preto teraz, keď máme veľkú infláciu, ktorá má určite veľmi negatívny dopad na ekonomiku, lebo ľudia majú menej peňazí, dobre vieme, že tá inflácia je dosť veľká, možno aj väčšia ako tie CPI dáta rozprávajú, tých 8,5%, takže tá inflácia určite môže byť väčšia.
A toto je určite problém, že sa vlastne budú úrokové sadzby zväčšovať, čo môžeme už vidieť aj na 30-ročných hypotékach, vystúpili z 2,5 na 5% za 1 alebo 2 mesiace, čiže strašne rýchly, vysoký, rýchly náraz, prudký náraz, a toto určite je negatívne pre ekonomiku. A taktiež, keď to spojíme s veľkou infláciou, že ľuďom to zmenší vlastne nákupnú silu, taktiež budú musieť viacej platiť na úrokoch, na hypotékach, na kreditných kartách, na úveroch, na pôžičkách, tak to určite môže spomaliť ekonomiku. A tým, keď sme videli, že v roku 2018 bola už tá likvidita narušená, tak už čo to môže byť teraz, keď bude Fed zväčšovať úrokové sadzby. Čiže a určite veľa ľudí je v tom kempe, na tej strane, že úrokové sadzby sa nebudú môcť zväčšiť viac ako 1%, lebo to vlastne položí systém, lebo systém je veľmi prepákovaný. Takže určite ideme do veľmi, veľmi podľa mňa negatívneho kritického obdobia, ktorý nikto nevie, ako má predpovedať. Takže určite tieto veci, ktoré vám tu rozprávam, tento strach, je to strach, ale je to realita. Nechcem vám povedať, že teraz pôjde trh hore na all time highs tento rok, skončí to a dajte všetky peniaze tam, určite buďte, to nie je finančná rada, určite buďte opatrní. A ja by som navrhoval, nie je to finančná rada, ale investujte každý mesiac, nepozerajte sa na to, kde trh je, investujte do kvalitných spoločností, ktoré si myslíte, že o 5-10 rokov budú lepšie na tom, ako sú teraz, hlavne z tej fundamentálnej časti, z tej finančnej časti, budú vytvárať čisté zisky, dajme tomu, budú a bude ich revenue oveľa väčšie ako teraz. A viete veľa o tej spoločnosti, viete o ich manažmente, viete o ich manažer, viete o ich prevádzke, viete o ich raste, ich potenciáli, v akom trhu sú. Čiže toto všetko musíte vedieť. A jedno podľa mňa, kde ten trh pôjde, určite tu môžeme mať lost decade, čiže ak ten trh padne teraz, tak nasledujúci 10 rokov tam nemusí ísť, ale ak máte dostatočne dlhý čas, ak ste mladý človek a nemáte 50, 60, 70, tak určite pravidelné mesačné investovanie, aj keď trh bude padať, a spriemerujete cenu a potom o 20-30 rokov budete už na tom lepšie. A na tom je založené investovanie, na dlhej dobe, nie a na krátkej dobe, kde ten trh pôjde teraz. Určite tieto veci, ktoré vám tu vravím, len vravím, aby ste vedeli, kde asi trh môže ísť, kde je pravdepodobnosť, že tam pôjde, podľa všetkých štatistík a údajov, ktoré máme, ale nemusí tam ísť, nikto nevie načasovať trh, ale hlavne si musíte uvedomiť, hlavne musíte mať plán, ako vy investujete, nemôžete spanikáriť, keď trh padne, lebo ja si myslím, že je tam veľká pravdepodobnosť, najväčšia si pravdepodobnosť, ako sme mali za 10 rokov od roku 2008, od poslednej krízy, že trh pôjde do stole, lebo tu máme veľkú infláciu s väčšími úrokovými sadzbami, ktoré sa budú dvíhať, ktoré sa budú musieť dvíhať ešte drastickejšie, lebo máme stále veľkú infláciu, a taktiež budú brať likviditu zo systému, ktorá v roku 2018 už bola narušená a nebola tam, a teraz to môže byť ešte horšie. Takže určite dajte mi vedieť, čo si vymyslíte o tomto trhu, dajte mi vedieť, ako vy plánujete investovať a kde investujete, aké spoločnosti kupujete. Určite tieto moje spoločnosti, do ktorých ja len investujem, tieto rastové spoločnosti, budú na tom veľmi, veľmi zle a môžu ešte veľmi, veľmi padnúť. Ale pre mňa je to len veľká príležitosť, lebo ja si myslím, že tie spoločnosti sú kvalitné z dlhodobého hľadiska. Ja ich budem kupovať, aj keď pôjdu dole ešte ďalších 70%, lebo ja si myslím, že o 20 rokov tie spoločnosti mi prinesú oveľa, oveľa viacej, ako by som mal kupovať len nejaký index alebo Coca-Colu. Tieto spoločnosti, ktoré sú teraz na all time high. Takže toto je iba moja rada, moje názory, nie je to rada, sú to iba moje názory, takže to nenasledujte. Určite musíte sami vedieť, sami si spraviť vašu analýzu a sami si uvedomiť, ako chcete investovať, ako investujete, aký je váš investičný prístup. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, prosím, dajte like, podporte tento kanál, budem si to nesmierne vážiť. A dúfam, že si vychutnávate toto pekné počasie, neviem, ako je na Slovensku, tu je okolo 21 stupňov konečne. O týždeň idem na dovolenku, takže sa teším, že sa neviem dočkať, už mám toho dostu. Takže prajem vám krásny deň, vychutnajte si vlastne veľkú noc. Som aj zabudol, že veľká noc mi to... A som aj vlastne zabudol, že veľká noc. Takže...